Takže pri výmene prístrojovej dosky kľúče už som si do nej naučil, teda jeden kľúč. A teraz ju treba adaptovať do jednotky motora. Zistil som si aj login jednotky motora, engine ECU. Čiže to sú dva rozdielne a adaptujem imobilizér, alebo neviem presne, jak to mám nazvať. Takže dám vybrať jednotku, motor. Robí sa to v prispôsobení, ale keby som išiel bez loginu na kanále 50, tak to mám zablokované. Takže idem login, teraz pin riadiacej jednotky motora 0, je štvormiestný, ale vždycky nulou začínam, konkrétne vo VCDS, čiže 0, 1, 3, 6, 7. Štart, keby bol zlý pin, už by mi to vyskočilo okno. Prispôsobení, kanál 50, čítať a teraz chce pin budíkov, klastra. A ten je 1089. Dám testovať. Dobre, a on teraz to spároval. Uložiť. Áno. A mám hotovo. Zavriem, vypnem zapaľovanie, zapnem a potom už bude pre motor fungovať nie ten kód 1367 pôvodný, ale bude tam fungovať ten 1089. Ja som ešte nevypol zapaľovanie, vyskúšam to do srandy. Či už funguje nový 1089. No, už funguje nový. Keby som dal starý, už mi to nejde na motor. Z riadiacej jednotky motora som vyčítal PIN programátorom EEPROMIEK. Mimochodom aj z klastra, lebo som sa nevedel na ňo pripojiť, tak tiež som z EEPROMky vyčítal ten PIN. Čus.